Trezor! Nepoznám kombináciu! Signál! Páľ! Páčil sa vám môj vstup? Tie dievčatá sú z teba úplne pav. Sú šibnuté. Ja za to nemôžem. Nech sa páči. Vaše predstavenie bolo úžasné. Dnes sme asi bez večere. Čo iné by sme vymysleli? Kam by sme šli? Môžeme ísť k Gormovi. Ne? Z babky sa stala kráľovná a ja mám zrazu kopec nových príbuzných. Idem do hory. Buenos tardes. Hej, klopať ťa nenaučili? Ja. To je kameň pri Jani. Hľadám ho už naozaj veľmi dlho. Mal by si zájsť do knižnice a overiť si fakty. Počula som dobre, knižnica? Dobre si počula. Sme trolovia, nie nevzdelaní goblini. Rohan! Dostanem ťa odtiaľ! Drž sa! Keď prvá hviezda znova zažiarí, moja vláda na zemi sa opäť obnoví. Mohol by mi niekto objasniť, čo sa to deje? Prečo si ty studená, on horúci a ja zmetený? Útok! Gerda! Ak ich čoskoro nenájdeme, celý svet horí v plameňoch. Fešáci, prichádza apokalypsa! Snehová kráľovna, tajomstvo ohňa a ľadu. Ja som totálny zenmajster. Čoskoro v kinách.